Zdravím vás všetkých pri 21. časti z hry Counter-Strike 2. Dúfam, že sa vám táto 21. časť bude páčiť. Isto také dače, on nešiel do hĺbky. Hello guys. Hello. Hello. Yo, what's up team? A ne, nebudem si robiť srandu z ľudí, čo nás budú možno ťahať. Haló, jeden je tu sám, smutný. Boha, však som stlačal to práve tlačítko. To je zlast. No, nice. Dobre, Tomáš, neurobím to tú chybu, čo včera. Dobre. Ideme pekne CT, aj keby neviem... Mám aj s tou chybou, keby neurobíš, tak aj tak prebeme. Ja viem, že prebeme, boli by ešte možno väčšie nervy, ale aj tak, Tomáš. Ale aj tak. I go B. I go A. Aj Tomáš, Tomáš. Ideš so mnou? Dobre. Čo ideš, auto alebo short? Short. Kusím, a potom uvidím jak. No, to idem auto. Máš väčší potential, že zajebeš viac nabojmi. Ja mám potential, že ma zajebu svoje. Je po tebe nič. Ale sú Ačko. Ačko idú. No, rip. Chod na CT. Čak idem. CT 1. Minus CT. Tak je posledný. Peťko. Peťko, Peťko. Do piči, to je kokot, more. Buzerant. Idem si, short. Píče mne, dostal som hlavu. Market teda, no, tak. Sorry. Site. Dobre, nemám HP už na to. Dve hlavy. A jednu hlavu a pol. Backside bol, tam. Ja viem. Nice. A čo z toho mám? Povedz. Vybuch! Keby chlapci nekal pavit na začiatku. Škoda, že ťa zajebal, no. Aj tak sa mi zdá, že by sme nemali šancu. Mali. Ja by som nedal one tap. Mali sme šancu, Tomáš. Maybe go eco. I don't want to go eco. Á, nejdem eko. Keď vybehnú bečko teraz, tak aspoň mám šancu. Máš molotov? Nem, počkajte. Nemám nič. Som išiel eko. B steps. Underpass. 2A. Ja nepikujem, hej, a ja čakám, kým prídu. Connector. Dobre, idú Ačko asi. Aj bomba Ačko. Jungle jeden jungle. Nice. City. Tete. Ja viem. Skapal? Nightovaný je Ninja Box. Nightovaný je Ninja Box. Bejčím. To je koko do piče tu! Nahitovaný je strašný. Nice, Tomáš. Nice, Tomáš, more. Koko od more, lakersky mi dá hlavu so s tou pojebanou 250-kou. Ako ja zabiju, Tomáš, baje. Som ho dal... 65-5 som ho dal, koko. Nahitovaný bol strašne. Hlavu dostal. No. Budem ti drapnúť. Zaješ mi dropnúť? Dám dropnúť. Ďakujem. One more. What? Neviem, čo povedal. Vulnerability care.
on the pass. Came the door. Flashbang. I hear them pit. Skaka do okna asi. Drawing flashbang. Čoči jebe. One check. Jungle môže byť už. Na Bčku plantol, ne? Mhm, hej. Koko, jebány. Počúvaj, to čo máme za vemena v týme? Dobrý smoke, ty koko, more. Nič, zajeval som troch. Total domination. Už viem, jak sa cítiš, Tomáš. už to chápem. No aj peniaze. Som išiel eko. Idem eko. Alebo tak, jak si išiel. Idem eko. Ja nebudem pušovať nič, nebudem počúvať chlapca. Musím týkom na kovipli. On the pass. Konečne. Bomba partners. Aj, v piči. Oh. Red and con. Top mid one. To je short, je. Chills. V pohode ako, ja som úplne v pohode. On skúšam, vieš, či náhodou. By neišlo to urýchliť a one. Ísť nejakú lepšiu hru. Smoke. Hey, nothing. Top mid. Jeden AP, vynal on to. Nemal som čupnúť. Ja som bol sám na Bčku? Dobre. Dobre, že A, ale... One more one shot is window. Kurva! Veľmi napravo. Keby som si tam nečupol, tá by zomrel chlapec, len som si čupol a mi dal one tap kvôli tomu. 73 v troch dostal, ten čo si ho zajebal. Poďme... Pištol len, čisto pištol. Jak 2000 máme. Pôjde, ja už som zmierený s prehrou, môžeme ísť aj oné, bez bráne môžeme ísť kde. Hej, to ešte stratené. Ale hej, je, za tečka neotočíme, tak koniec. Môžeme za tečku toho, čo môžeme čiže napíšať upraniť. Na medeo. Dobre, nikto nič, chlapec. No, ja oni skapali. Dva sú mid, jeden under. Dobre, teraz keby toto si videl, to vypneš instantne. Ide ti market. Ide ti market. OK, som zapnutý som. Som zapnutý. Zozadu ti bude. Čakal most.
To akú hlavu tak, som mu dal cez smok tiebe? Počúvaj. Jeden mu prešiel nášmu a do chrbta mu z metra nedal 3 naboje. Nevadí, it's okay. It's fine. Ja asi top mid by som išiel fajtiť. Ja nebudem fajtiť nič, ja pekne bečko, furt jeden bečko, no teraz akurát nie, ale väčšinou jeden bečko furt ide. Chcem sa ho počkať a zajebať. To tam mačka, čo má jointa v písku, to ten chlapec. Deploying flashbang. Hey! Watch the C4! Bomb has been planted. Dostal som molly tu. Unlock. A naši nič nevedia, drža to ačko. Jeden mu napravo. Sedem HP som nechal. Dá sa ešte raz? Ne, ešte raz. Ale toto pôjde na YouTube. Toto pôjde na YouTube? Toto pôjde na YouTube. Dám totálnu prehru na YouTube. Nech proste diváci vidia, že čím si prechádzame polovicu času. Mali sme horšiu, mali sme 0 kvôl, teraz aspoň neviem to jedno. Aspoň to jedno, hej no. To mi pripomína včerajšiu hru to náš. Ja, šajem, ja. Mapy. Help. Koľko z toho pomáhania? Tako. Idu bečko asi. Ne, peklo, hoďme o to. Tak nejdu. Vypo je peklo. Chlapec to rašuje. Aj, posledné peklo. Orange, stop watching fucking palace, it's Pete. Muting you. Okay. Easy, lemon squeezy. Hey, ja nebudem počúvať kokota, čo mi keca do hry zas. Pojebaný kokot. Ja by som to vypol. Aha, tak už nič. Chlapec si myslí, že keď ty kokot je v heli, tak proste sa už nepremiesti nikdy, že zabudne chodiť, alebo čo. 50 na jednom mieste budeme kúkať, ty kokot. Budeme si myslí, chlapa. Under to až. Hm, asi zase. Nepäť tomu žopému. Je tak dole, ne? Aha.
Under. No piči, underpass. One palace. Hey, shut the fuck up. Palace, kokot. Som zajebal. Ešte, ja som ti povedal, že kde je. Nemusíš počúvať toho dementa. On kokot ma distraktuje, keď mi vypadal do toho. Však aj mňa, more. Však za to som si mutol, more. To ktorý bol, ten Adam, ne? Zas. Neviem, ktorý. Strela do mňa, keď som bol kokot v konektore. No, toxicky sú a hrať nevedia, zapič. Jedno. Aj, neviem. Flashujú B. Apartmánok jeden. Dvojčka asi. Konektor. Ten HP konektor. Stairs. Oni sa nevyprávajú spolu, neviem. Nice. No, 50 nemohol, 10 ale... Dá sa nebe. Zase toto tvoje 10 HPčkové bejty, Tomáš. Čo neviem, koľko trafím. má 10 HP, dik má one. 2 HP si mu ubral. Hodíš miemku? Tak to stratená. Okay. No problém. Tak to je koho, inak ideme, Basmek. Top mid jeden, hej? Ale top mid. To je kokot, more. Pojebaný Desert Eagle Master tu. Poslane top mid. Cajba ďalšieho. Na heli bol, pri heli bol. To je mi jednotky, ale. Dobre, kebyže nás zabije všetkých ten jeden, tak... Už by som to stratil strašne, neviem, by som to stratil už. OK, last round. Ako? Buy everything. Try not to die, maybe. Jaj, more. Keď sa ubiť, že neskapem. Každý kolo ide, kde budú. Nič. Kokot. Nám ide? I can't see anything. Window. Môžeš ísť na Bčko naspäť? Na Ačko je bomba. Dobre, na Ačko je bomba. Dobre. Na schodoch minus si vypol posledný bol hell. Dobre Tomáš, vidím, že máme identické myslenie, akurát môj smoke padol lepšie. Aha, tak nič. Toto si nemusel robiť, Tomáš? Ale som chcel troška piknúť, aj som len troška pikol, kolebo má reflexy, ak... Mladý človek. Som dôchodca. Nejak mladý človek. Prešiel je aj Tetris.
to je nás. Fialovi sa rozohral. Chvala Bohu. A ešte to otočujem. Však zatiaľ to tak vyzerá, len aby to aj ostalo na tej dobrej ceste. Len dva oni hrajú tak lepšie. Čakaj, vidím. Stačí sa im vyhnúť, keď budeme ísť na site a easy. Mhm, aj no, úplne neviditeľ, s neviditeľným sa, keď uvidím tých dvoch a no problém. I guess it's Aiden. Schody, headshot. Firebox. Jungle. Jungle a CT. Krimi CT. Jezus. Nevidím. Dobre, CT furt. Nahitovaní sú. Dobre, skoro všetkých som nahitoval tu. Stacks, last stacks. Don't die, don't. Prihali, ja ne? Nice. Pekne. 12 v jednom, 85 v jednom a 32 v troch som dal chladcom. Okay. Not very great, but not terrible either. Máš bombu, you decide where to go. I'm smoke in front of the door there. I will smoke the whole A side. I will smoke window. What the fuck are you talking? I don't hear him. So I don't give a fuck. Tomáš based. Rushujú. Rushli, traja. Čiže, mám spolu. Bej AK-čko. Jak mám zobrať AK-čko? Čiže by si to zobral ubiť, ne? Ja neviem. On sklapal tam. Všetci vyrašovali holko. To nevidíš tak často. Dva cutting mi dá. Dopieš mi toto? Čo máš? Thank you. We do that again, guys. It's time now, my brother. Teraz majú už peniaze. Len či s tým dačo urobia. No, smoke on us. Side minus. One steps. One connector. Stairs a minus, connector wall. Nice. Down go. Skoro. Almost, Tomáš. Almost. Ale dobro dostal vypínačku ten na schodoch. Spadol až. 64 v trok a hlavu som mu zajebal tomu, čo bol v jungle. S AK-čkom. Je to lepšie. AK-čko je trošku lepšie na damage, Tomáš. Máš pravdu. Niečo na tom bude, Tomáš. Niečo na tom bude. Yes. Smoke window. Jem under. Čo ti jebe? One shot. Tak. A ja hovorím, hovorím. Dobre, videl ma z konektoru. Debilný smoke, pojebany. Zadu, zadu. Pity. Debilný smoke bol ma vidno. Čas, to je.
konektor takto smokol na piču. Aj. Bolo ma vidno, jak som vyšiel, tak ma pikol a dostal som vám to. Poď Adamko. Poď. Nie ja puje, ale ukáž, čo je v tebe. Nedá to. Podľa mňa aspoň. Podľa mňa to nedá. Prvý dvaja žijú. I don't think so. 20 HP. Dupe a kokot. Aha, toto bol dobrý prediction, ale nevyšlo. Súdi ťa chcú. Nech súdia len. Ideme do piči, prejebeme. Jak žochári. Ať kúpil im. Neviem. Lebo force it. Konec pulnožby. Ražby. No, teraz začína peklo. Dobre, Tomáš. Peklo na zemi. No je piči, by the way. Taká vysvoda. Pate, pika. Nevidím. Napravo je, zase napravo. Nula nabojov, dobre. Je bohatý. Mári bohové. Last upy? Asi. Hej. Nice. Máš M-ku, nukám. Však ja mám M-ku. Aj, dobre. Ja som zabil z M-kou. Tak nepozeral som s čím si. Mal by si dať viacej kávy, Tomáš. Orange plays like a true bot. Oj, chlapec, čo má... Kde? Ale hodím. Sa mi páči, ak pičujú na mňa, pritom som reálne ťahal za CT. Ja viem, prečo som obeťou šikany v tejto hre, keď dobre hrajem. Páči, ak... I'm chilling. Mip je pripušoval. Okno jeden. Tak nie? Ja by som išiel Bčko. Čak choď, Obi. choď. Choď cez under. Abo smokni konektor. Dobre. Chcel skúsiť zabíjať. Tak ktorý povedal ináč, že Orange plays like a true bot? Zelený. Dobre. Pôjde, dáme mu report. Inventor. Na prešiel. Zaujímavé. Je to zaujímavé. Asi obehol cez test spawn. Asi áno. Asi to tak bude. Aj, nedropujem mu, má kamera toho. A bombu tu nechám. We kill them all. Typek dupe v tých apartmánoch? Určite ho nebudú čakať. Busnem ťa.
Vidíš za čo? Ne? Piči, som spadol. Tu jungle. Window. Ja, rip. Keby že si nespadol, Tomáš. To by bol dobrý boost. A som sa troška posunul, nech ich môžem zajebať, som videl len troška z nich a... Si mal povedať, že toto, že chceš, aby som sa posunul. I need info. Som nevedel, že čo ty vidíš z tvojho POV. Ale nazad na tomto to veľmi nefunguje, kde sme nastali. Ja, okay. Aj to by... spod už tam bol, by si spadol tak či tak. Na tom, keď vidieš na ľavo, na tú kokotinu, tam to funguje. Dvaja vypálom. Ja idem mačko, asi skúsi dačo. Ja tiež by som chcel mačko. Kam ťažká? Dupe mi tu kokot žltý. Jeden jungle. A jeden na sajte. Dobre, dostal som. Idem, mal som na sape. Stairs. Bežím, len to dobre. Haha, vo skoku ma zajebal. Poslane vypo... Kde bol? Ta jungle bol. Vypom? Hej, neviem kde bude teraz. Možno ceta. Môžeš to dať. No, uvidíme. Teoreticky. Všetkých viebe nás ten... Hej, tak ako čo ja môžem za to, ja som skočil a mi dalo aj tak one tap, som v lete zomrel. A som mal dať ten koč. Jebať na to, to už dnes si jediný hráč v tejto hre. Pán, čo ma nazval botom, by mohol trošku viac toho robiť, ale bohužiaľ. Tough luck. Neviem, môžeme vyrašovať Bčko asi. Prvný bomb, prvný bomb. Môžeme, no. A tak nerašujeme všetci, to je, nejde to. A pozerám, mid. Mi budú asi. Jeden je v okne. Nahitovaný v okne, daj mi. Uhni mi ty kokot priebány, zvolený quick. Naj ťa zajebe ešte, to by bolo dobré. Okne? Hej, nahitovaný je strašne. To z neho teklo jak... Zrici. Konektor aj okno. Treba. Bomba je to mid. No s dvoma PPGami som, hej. Čoč? Stacks? City, city, op, city op. Sve na sekund. To je jedno. Nie, na to. The green is playing like a bot. I did telling you city off and you did. To ľudia.
I literally tell it is what it is. Off and you're just going like a piece of shit. Dobre. Jaj, more, chlapci, chlapci, vy ste out of this life, more. Úplný dementi, totálne priebaný. Under pushol s VIP-om. Ja mám všetkých po VIP-na s VIP-om, I don't care anymore. Green reported, goodbye guys.